Čo myslíš? Si si istý? Áno. Áno, som. Dobre, zopakujme ešte raz ten tvoj plán. Je to náš plán. OK, zopakuj mi náš plán. Dávaj pozor. Jeden z nás sa postaví, pôjde tam, otvorí dvere, zoberie to, vráti sa späť. Hotovo. Čistá práca. Čo je? Ale nič. Dôkladne analyzujem ten náš plán. Čo do pekla analyzuješ? Jednoduchý plán, jednoduchá záležitosť. Nikdy. Ale nikdy to nie je jednoduché, keď sa chystáš niečo ukradnúť. Už som ti povedal. My nie sme zlodeji. Hodinu si stál pri dverách a pozrel si na to cez kukátko. Bol si vyniesť smeti. Dvakrát si okolo toho prešiel hore-dole a nič. Nikde nikto. Dobre teda, poďme na to. Dobre. Chod na to. Ja? Prečo ja? Taký je plán. Ale vravel si, že jeden z nás. A to si ty. Dobre. Takže ja sa postavím, pôjdem tam, otvorím dvere. Zoberieš to? Vrátim sa naspäť. Hotovo. Čistá práca. Dobre, idem tam. Čo sa stalo? Mám určité morálne zábrany. O čom to kurva rozprávaš? Ide o to... Chystáme sa tu niečo ukradnúť. Kto je zlodej? Definuj to. Je to osoba, ktorá si privlastňuje veci, o ktorých vie, že jej vôbec nepatria. Presne tak. No dobre, tak toto nie je zrovna ten prípad, ale my sa snažíme niečo zobrať. Nie ukradnúť. Zobrať niečo, čo evidentne nikomu nepatrí. Leží to tam len tak na chodbe a nikto to nejaví záujem. A povedzme si na rovinu, kto by tam takú vec nehal ležať pre nič za nič. Urob to ty. Ja? Ty. Taká bola predsa dohoda, jeden z nás. Dobre. Pôjdem tam, zoberiem to, vrátim sa späť, ale chcem 4. Nie, pol na pol. Pol na pol. Pol na pol. Idem. Chod do toho. Ja počkáme ešte? Dokedy chceš ešte čakať? Idem. Ty počúvaj. My sme zlodeji. To sme zlodeji. Ty niekoho čakáš? Prečo ja? Nie je to tvoj byt. Nečakám nikoho. Pusti to pivo. Čože? Vravím ti, pusti to pivo. Počkaj, hádam si len nemyslíš. Áno, presne to si myslím. Môže to byť iba suseda. Áno, samozrejme. 3 minúty potom, ako sme ukradli to pivo.
Ukradli? A kde sú tie tvoje reči o tom, že to nepatrí nikomu? Že o to nikto nejaví záujem? No tak to boli iba reči. Ty si ma oklamal, do Boha. Nahovoril si ma na krádež. Chcel si to pivo takisto ako ja, tak to teraz neháč iba na mňa. Musím otvoriť. Vedia, že sme tu. Musíme sa ho zbaviť. Čo? Vylejme ho. Plechovky vyhoďme von oknom, alebo ich spálme. To nám nejak nepomôže. Aspoň sa nebudem cítiť ako čurák, ktorý má v byte kradnuté pivo. V pokoji sa budeme diplomaticky, pôjdeme tam, pozrieme sa, kto je za dverami a skúsime to už nejako vyriešiť. Áno, už si to viem predstaviť. Dobrý deň, prepáčte, nechceli sme vám ukradnúť to pivo. Mysleli sme si, že nikomu nepatrí. Strčia nás do basy. Nikam nás nestrčia. Ale strčia. Ako tých najposlednejších zlodejov. Prestaň s tými zlodejmi, nikam nás nestrčia. Žiadny život, žiadna budúcnosť, nič. Vravím, že nikam nás nestrčia. Na čo ti to kurva je? Na obranu. Na obranu pred kým? Tí zlí sú predsa tu. My sme tí zlí, čo to nechápeš? My sme tí zlodeji. Prestaň s tými zlodejmi. Čo potom sme? Veď už kurva idem! Počúvaj. Ty zostaň tu, pôjdem ku dverám a pokúsim sa to pokojne vyriešiť. Nie, je to môj byt. Ja musím niesť zodpovednosť. Ja tam pôjdem a všetko vyriešim. Nie, teraz nie je čas na hrdinstvo. Ja viem, že si správny chlap, máš na to, ale mám taký pocit, že do tohto som ťa vtiahol ja a mal by som to vyriešiť ja. A dokedy vás mám čakať? People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name.